Čiže sa mi nepáčia. Keď sa Nore niečo nepáči... Ja som s tým nešla sem s tým, že niekto ma bude chváliť. Ja som na to pripravená. Povie to nahlas. Keď sa uvidí, tak ja pevne verím, že zmení šatník. A ako sa postaví ku kritike vlastného vkusu? Bolo to hrozné. Babičkovské. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.